Čau, děl, já vítám vás pri dnešnom videu a v dnešnom videu budeme reagovať na vaše YouTube kanály, pretože ste mi ich akože popasili celkom dosť. Máme 68 komentárov. Wow, vy ste fakt blázni. OK, takže ako prvý kanál tu máme Twilera. Akože nechápem, prečo Twiler chcel hodnotiť kanál, ale OK, tak čo tam mám? Ja neviem, čo ti mám zhodnotiť, proste miniatúry. To video kedy vydal? No. Pred trvaniami, čo? Ako zvonček? Prečo nezvoníš? No, takže. Ako vidíme, tak ja tu nemám čo hodnotiť, proste tu nemám čo. Banner, topka. A neviem, čo by som mala zhodnotiť, proste jeho videa veľmi rada pozerám, úplne super sú, takže... Toto som nevidela, pretože YouTube. Držím palce Twilerovi k tým 50 tisícom a potom k 100 tisícom. OK, takže poďme na ďalší kanál. Takže máme tu ďalšiu youtubera menom Spirit. Dáme si videjka a čo tu takého máme? Máš nejako malo videj, ne? Si koľko za všetko je akože celkom dobré, dáme si toto. 27 leta Kate McLeod. Ale vidím, že toto máš úplne v pohode. Určite pokračuj, lebo dobre, nevidel som to celé, OK, priznávam, ale proste čo tu mám reagovať na celé takéto videá? Game Hunter, no. Nickname by som zmenila, logo by som zmenila, banner by som zmenila, inak Spirit mal všetko dobré, ale... Game Hunter, miniatúry ako, no, okej, okay, ale toto by som zmenila, akože toto tým červeným konec, ako. Údajne bere ty nejlepší stránky. Okej, okay, to je nejaké informatívne video, nič pre mňa. Ale toto je pekne, tam napísaná hra, outro bolo super, aký edit tam je, uznávam. Jednotka s hviezdičkou. Že máme tu druhý kanál Studio DJ Felem. Takže odporúčam ti banner, určite aj iné logo ako máš a miniatúry. Kaž? No nie je tam hudba, nemáš popisok proste, kamo. To máš 0 bodov, nič tam nemá. Just Dave. Takže ako vidíme, máš miniatúry, čo je úplne super. Super banner. Logo, takže tak. Aj mikrofón je v pohode. Vítajte u ďalšej epizódy z Modpack. Akože, ono je to v pohode, len ja, neviem, mňa takéto mody v Minecrafte nebavia. Ale to je môj názor. OK, tu máš niečo o tom, aké máš písičko, ako takéto veci, to je úplne v pohode. Toto je super video, ale chýba mi tam hudba do pozadia, takže asi tak, ale inak v pohodičke. OK, takže tu máme Strelexa. Nejvíc ťažká Minecraft mapa. Tak to poďme pozrieť. Tak to by som nedala. Tady nahoře to tlačítko není. Máš v popisku veci potrebné, takže podľa mňa nájsť. Tak ja neviem, či ti mám povedať, ja som na tvoj kanál reagovala. Takže maximálne minimálne asi tie miniatúry. Teraz poďme na ďalšiu youtubera menom Arabim Show. Tutoriály hry, názory. V pohodičke banner, v pohodičke logo. Videá, no poď. Miniatúry úplne na pána. Tak ma zaujímajú aj videá. Je tam aj ten edit, kebyže ten bitrate je lepší, tak to video môže byť fakt dobré, podľa mňa. Podľa mňa to je úplne nice, takže tak. Mne sa to páči. Ja to budem aj pozerať, podľa mňa toto je super. Toto ma ako fakt baví, takže tak. OK, takže prosím ťa, Paprik. Zmen si banner, lebo to sa nedá ako. To logo... Ak chceš, tak si to logo nechaj, ak nie, tak to je preč. Máme novú radnicu. Tak poďme to pozrieť. Intričko, no jasné. Akože úprimne, ja sa v tomto vôbec nevyznám, takže ja to asi dám na koniec. OK, takže poďme na koniec videa. Akože pekné spravené toto. Ja len vidím, že sa snaží s nejakým s tým editom, takže v tomto úplne v pohode, len tie miniatúry tiež by som zlišal miniatúry a banner si vymeň a bude to top. Seb S. Ideke. Minecraft Skywars epický krumpáč. No ukáž. Likos. Je tam hudba, dobrý znie to dobre. Aj ten banner, aj to logo sa mi páči, aj tie miniatúry. Podľa mňa pokračujú určite. Maklas, toto by som zmenila, ten banner. Logo OK. Miniatúry, tie sú v pohode. Pani, ale zase na druhou stranu, kdyby si nikdy nemočil. Neviem, príde mi to moc depresívna pesnička, ale neviem ako vám to príde tá pesnička, takže tu ide druhá vec. Ale ja by som úprimne dala asi inú pesničku do videa, takže tak. Tak,
prostě nežije. Ale je to akože v pohode, no. Popisok máš, to mňa úplne v pohode, len ten banner by som trošku zmenila, ale ide o to, že aj ja mám úplne iný, mi sa úplne iné bannery páčia, takže tu ide aj o to. Máme tu ďalšieho youtubera, menom Tomáš Novák, akože toto je v pohodičke, ale by som možno dala trošku iný banner. Vidím, že robíš Lego hlavne, tak to si idem pozerať. Vy si možno poviete, že akože no, toto je úplne easy, ale toto dá oveľa väčšiu námahu, ako nejaké video natočiť a potom zostrihať. Podľa mňa toto je oveľa viac náročnejšie spraviť, pretože to je fotka po fotke, ak sa nemýlim teda. A je to dobre spravené, že my vlastne nevidíme nič naokolo, proste je to takto skovaté, podľa mňa to je úplne super. Pokračuj v tvorbe a ja mám asi nový kanál, pretože milujem Lego. A toto bude úplne top na pozeranie, bude ma to mega baviť. Takže lotry. Lotry, moje intro zatiaľ. Nice, to je v pohode, to sa mi tiež páči. Jak to je spravené, takže tak. Ale zatiaľ bude v pohode tvorba. Len toto by som zmenila, tento banner a bude to top. Takže tak. Možno by som toto, čo máš tu, tak by som to dala aj sem. Do banneru, koniec bendy. Keďže ja som to moc nikdy nehrala ani nechápala, tak nechám to tak, ale hudba, neviem, či tam máš hudbu. Strašne potichu je mik, to by som opravila, že? A to by ja mám čo hovoriť, čo ja mám vždy potichu mikrofón, že? Nevadí, stáva sa. Dúfam, či už dneska to bude úplne v pohode, takže tak. OK, ak sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnite dať like, odber a zvonček a uvidíme sa pri ďalšom novom videu. Ahojte.